Po minuloročných skúsenostiach sa správa mestskej zelene v spolupráci s jednotlivými mestskými časťami rozhodla pokračovať v projekte prirodzených lúčných porastov. Jedným z takýchto miest je aj Ťahanovská lúka neďaleko konečnej autobusov na sídlisku Ťahanovce. Malo to fakt ako pozitívny ohlas u občanov a u ľudí a práve aj tou cestou k tým včielkám, tým poučením, botanike, hej, ako celkové naozaj to malo svoj osoch. Boli veľmi kladné ohlasy, dokonca ľudia vyžadovali, aby sa takéto spôsoby udržby travnatých ploch praktizovali aj v medziblokových priestoroch. Je to fajn pre tie chrobačiky, včely a pre to všetko, čo sa tam nachádza, ten hmyz. No aj to treba, však to je podľa mňa dobré, keby sa také jak prírodné lúky nechali, akože podľa mňa by to bolo super. Na každom sídlisku by malo byť, podľa mňa. Ono to v prvom rade chráni tú pôdu proti vysychaniu. Ďalej je to to, že ten vyšší porast dáva ukryt rôznym živočichom, ale aj potravu pre rôzne živočichy a samozrejme zvyšuje sa aj biodiverzita. Okrem praktických významov takýchto miest nemôžeme zabudnúť ani na ich estetickú stránku. Nájsť tam totiž môžeme viaceré kvietky, ktoré napríklad lákajú aj hmyz. Je to kozobrada, ďalej ďatelina a čakanka. Našim cieľom je, aby sme cez správu mestské zelene, alebo aj my zainvestujeme možno, do budúcna ten prirodzený lučný porast vlastne obohatili o výsev toho lučného porastu a tie kvety by vlastne vyrastli v intenzívnejšej forme. Ondrej Behún, Telke.